Fitness like a style of life, so that means that fitness have in each my day some minutes or some hours, and I take it like food. I need it like eat, like drink. Toto je z Arnold Classic Miss Fitness World 1995, kde som ja ako prvá nielen zo Slovenska, ale z Česka dostala osobné pozvanie od Arnolda Schwarzeneggera. To mám chlpy ešte aj teraz. Priviezla ma limuzína z letiska do hotela, ktorý keď sa otvoril, ja som tam videla tie krásne ženy z celého sveta. Tak to Slovensko vtedy ešte bolo také, že ja som bola rada, že mám jedny lodičky, jedny šaty. Za 3 sekundy som stratila všetko sebavedomie, ktoré som vždy mala. Ten najväčší moment, čo bol the wow moment, bolo osobné stretnutie s Arnoldom a teda to, že mi on odovzdával tú cenu a nikdy dodnes nezabudnem, povedal mi, že si nielen úžasný športovec, ale si aj krásna žena.